Sobotu 8. septembra sa Holíč opäť niesol v znamení významného atletického podujatia. Konal sa tu už 26. ročník pretekov o veľkú cenu mesta Holíč. Súťaž bola v poradí tretím podujatím Cyrilometodského maratónu 2018, zaradeným do seriálu Grand Prix Záhoria. Úlohy organizátora sa zhostili AK Junior a mesto Holíč, ktoré spolu so sponzormi podujatie finančne podporilo. Tohtoročné preteky sa opäť stretli s mimoriadnym záujmom. Súťažiť prišlo rekordných 365 pretekárov zo Slovenska a Českej republiky. Rekordný bol aj počet bežcov v detských a žiackých kategóriách, ktorých súťažilo dovedna 143 atletických nádejí. Pred štartom hlavnej kategórie prišiel pozdraviť účastníkov a povzbudiť pretekárov primátor Zdenko Čambal. Ako každoročne tento beh odštartoval výstrelom z pištole. Zabráži. 26. ročník veľkej ceny mesta Holíč bol odštartovaný. A poprosím pretekárov, aby obehli 1¾ okruhu okolo zámku. Na trať dlhú 8895 metrov, vedúcej ku kostolu svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku, vybehlo 186 bežcov. Na skrátenej trati 4550 metrov bežali ženy nad 45 rokov, nad 35 a do 35 rokov a muži nad 70 rokov. Na trati dlhej 2275 metrov súperili pretekári v kategórii dorastu a juniorov. Organizátorský oblek opäť vymenil za pretekársky dres a maratónky dlhoročný organizátor veľkej ceny mesta Holíč Rudolf Roučka. Okrem neho prišlo súperiť aj ďalších 50 atletov Holíča. Traja z nich si odnesli víťazné tituly. V kategórii žien nad 45 rokov vyhrala Katarína Čechová. Medzi juniorkami zvíťazila Simona Gorbatenková, obidve záka junior. Ich oddielový kolega Pavol Vendelin Riečický si vybojoval prvenstvo v kategórii dorastencov. Toto je zatiaľ najlepší dosiahnutý úspech na tejto veľkej cene Holíča? Áno, je to najlepší čas, čo som tu bežal. A aký teda bol? Bol to aj nejaký možno osobný rekord? Áno, bol to 7 minút a 52 sekúnd. Ako sa ti dnes bežalo? No, podmienky boli dobré, počasie vyšlo a spokojný som s výkonom a s časom. Čo ťa teraz najbližšie čaká, na čo sa tak najviacej teraz budeš tešiť a pripravovať? Budú to cezpolné behy, začína to v Holíči na povetrnom líne a bude to 4,5 kilometra a je to cross. Záverečné vyhlásenie výsledkov kategórií juniorov, žien a mužov sa uskutočnilo v Bastióne pri Zámockej vinárni. V absolútnom poradí súťaže mužov obsadil 5. priečku Lukáš Soural z týmu Orel Židenice. Ako štvrtý sa umiestnil Ľudek Durďák z Rohatca. Tretie miesto si vybojoval Jakub Kopiar z AC Malacky. Cenu za druhé miesto si odniesol Marek Ondrovič z rovnakého týmu. Celkovým víťazom v absolútnom poradí sa stal s časom 28:38 Martin Kučera z VSK Uni Brno. V kategórii žien obsadila tretie miesto Klára Mirvaldová z AC Moravská Slavia Brno. Ako druhá sa umiestnila Patrícia Puklová z AK Stýpl Poprad. S dosiahnutým časom 33:57 sa víťazkou stala Irena Pospíšilová z AK Drnovice, ktorá obhájila minuloročné prvenstvo. Organizátori vyhlásili a ocenili aj dvoch najúspešnejších bežcov Holíča. Mária Trisát obsadila v kategórii žien 5. priečku. Jej oddielový kolega záka junior Erik Flajžík obsadil v kategórii mužov do 40 rokov pekné 6. miesto. Máme za sebou úspešný 26. ročník veľkej ceny mesta Holíč v našom behu. Konštatujem, že prebehol úspešne z toho dôvodu, že nemali sme na trati nikoho zraneného. Všetci prišli v cieli v poriadku, takže myslím, trať bola veľmi pekne upravená tento rok. Všetko prebehlo hladko, takže som spokojný, že to máme opäť za sebou a už sa budeme pripravovať na 27. ročník veľkej ceny mesta Holíč. A touto cestou by som chcel pozvať nielen registrovaných pretekárov, ale aj
tých, ktorí sa tomu venujú vo svojom voľnom čase, aby si skúsili v rámci Cyrilometodského maratónu zabehnúť túto našu trať. Nám veľkú radosť robí náš odchovanec Pavol Vendelin Riečický, ktorý už vlastne od tých 10 rokov sa venuje práve tým stredne dlhým tratiam a úspešne v tom pokračuje a dneska to opäť dokázal v tej svojej kategórii dorastencov.